Amerika bola poučená, že sú manipulované trestné stíhania. A dneska Nezaujala stanovisko. A dneska sa prizerá. Kde je? Kde je? Ja vy si dobre povedal, ja chápem, že sa treba starať o svätého Otca, ale to je sekundárna téma pre Boha Krista Pána, vieš. Nech sa Hegerom stará s ostatnými, vieš. Akože ja poviem navrhujem, že ak som to ja ráno počul, ja som toto nevedel si to dovolil. Ja som nevedel, že si toto nedovolil, tú Santosovu. To nevedel. Remega je dôležitý, veľmi dôležitý. A hlavne aj samozrejme Žilík. On musí mať dneska posledný backup od Žilínku, ale samozrejme je to dneska oremetové, lebo dokonca tam sa podpísali advokáti aj sudcovia proti tomuto, zaujali tam nejaké stanovisko. Čo tam? Dneska toto sa prehrá, tak potom môžu ďalšie. Tak potom si môžu títo ľudia, jak je Repa Šúrek, takí tí favorizátori, jednoducho vyberať hoci koho a ho perzekvovať. Však si zoberte, to je tak uzavretý, ja som to vysvetľoval, viete, ja som vysvetľoval dneska, ja som vysvetľoval s Tierankom. Tam